Ako si vyrobiť obraz z machu? Tento jednoduchý postup zvládne úplne každý. Pripravíme si stabilizovaný mach, ktorý som jemne oprášila od nečistot z lesa. Ďalej potrebujeme rám a lepiacu tavnú pištoľ. 3 základné veci, ktoré nám úplne postačia na jeho výrobu. Každý jeden obraz je vďaka ručnej práci jedinečný a do interiéru vnesie kúsok prírody. Na jeho tvorbu som si zvolila okrúhly rám a kopčekový mach, ktorý som postupne priliepala tavnou pištolou. Mach sa dá v prípade potreby rozdeľovať na menšie kúsky a tak vyplniť každú jednu medzeru na ploche. Mám rada jednoduchý dizajn a preto som si zvolila len jeden druh machu. Ale kreativite sa medze nekladú a ak sa vám páči niečo pestrejšie, môžete zvoliť viac druhov machu, konáriky či stabilizované paprade, ktoré v machovom obraze krásne vyniknú. Pravdepodobne vám počas tvorby obrazu vznikne menší neporiadok, ale stojí to za to. A tu už máme výsledok. No nie je krásny?